Ahojte. Veľa našich známych a našich zákazníkov sa pýta, prečo je taký veľký rozdiel v niektorých záhradných sedeniach. Niektoré stoja len 300 €, niektoré stoja 3000 €. A človek, ktorý možno to tak nevidí, tak má z toho, tak povediac, guláš. Pracujeme so záhradným nábytkom od roku 2013. Začínali sme s tým, že sme ho začínali opravovať a servisovať. Dnes si dávame tieto sedenia vyrábať. Tak by som sa chcel venovať trošku tejto problematike, aký je rozdiel medzi cenami, medzi tým lacnejším nábytkom a medzi tým drahším. Prvým dôležitým faktorom pri výrobe záhradného nábytku, konkrétne pri nábytku vyrobeného z polyuretanu, je samotná konštrukcia, z čoho je to vyrobené. Bežne sa používa konštrukcia ako železné profily, ktoré nevidieť, ktoré sú schované vnútri. Je to ten najlacnejší materiál, ktorý sa dá použiť. Tento materiál väčšinou je spravený tak, že sú to jednoduché diely, ktoré sú opletené ratanom a potom sa skrutkujú a spájajú skrutkami. Druhým materiálom, ktorý je samozrejme o dosť drahší, sú hliníkové rámy, ako napríklad toto sedenie, ktoré je vyrobené zo zváraného rámu, ktorý je pevný a väčšinou sa tieto sedenia skoro vôbec nemusia skladať. Druhým parametrom, ktorý má vplyv na cenu, je veľmi dôležitý, a z akého výpletu je spravená samotná sedačka. Poznáme rôzne druhy ratanu, môže to byť plochý ratan, dvojitý, ako vidíme tu na, polgulatý, gulatý a samozrejme to, ako bol spracovaný. Tretím parametrom sú rôzne druhy polstrov, podsedákov, podušiek, ako vidíme napríklad na tomto. Toto je lacnejší poťah, ktorý je hladký, taký šušťakový. Pri tých kvalitnejších a luxusnejších vidíme, že aj tá tkanina je iná, je to iné opracovanie. Potom je to takisto hrúbka toho podsedáku, pri tých lacnejších sú zhruba 5 cm, ktoré sú tenšie, menej komfortné. Pri tých kvalitnejších vidíme, že tie podušky majú už 8 až 10 cm. Sú to tvrdšie sedenia, ktoré viacej vydržia a nemusíte ich za rok alebo dva meniť. Ďalším dôležitým parametrom pri sedení sú rozmery samotnej sedačky. Toto lacnejšie sedenie vidíte, že má nízku opierku. V podstate sa dá nafotiť do reklamy ako 6-miestne, ale v podstate je to len pre 3 ľudí. 1, 2, 3. Teraz vidieť, ako na veľkosti záleží. Mám vysokú opierku, kde sa pohodlne usadím a nie len ja, ale ďalších 8 ľudí. Ďalším dôležitým parametrom pri tvorbe ceny záhradného nábytku je takisto veľkosť balenia. Tu je zabalená sedačka, ktorú sme si pred chvíľou pozerali, tá menšia, lacnejšia. Toto je jedna časť sedenia toho komfortného s 2 kreslami. Samozrejme, toto nie je celá sedačka, patrí k tomu ešte stôl a jedna veľká krabica s kreslami, ktoré sú postavené a sú v celku pozvárané. Musíme si uvedomiť, že tieto sedenia sú väčšinou vyrábané v ázijských krajinách, čiže kým prídu ku nám, tak prejdú polku zeme gule. A je veľký rozdiel, či kupujeme malé sedenie, ktoré je v malom balení, alebo veľké, komfortné, ktoré zabere viac miesta. Samozrejme, tých veľkých sa zmestí nepomerne menej a tým aj cena prepravy nám narastie. Vidíme, že tých vplyvov na tú cenu je celkom dosť a v neposlednom rade je to aj marža obchodníka. Ďalšou položkou, ktorá je neodmysliteľná pri predaji, je takisto DPH, ktoré sa odvádza nášmu štátu. Na tieto sedenia je to 20%, čo je nie celkom zanedbateľná položka. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber.